Ahojte, odnes môžete vidieť v našej predajni takúto peknú výkladnú skriňu od značky Gatorade. Niektorí možno Gatorade poznáte, tí, ktorí nie, je to svetová značka, ktorá sa zaoberá výrobou športových nápojov. V ponuke Gatoradeu nájdeme tieto veľmi pekné zelené fľaše, ktoré majú objem 0,9 litra. Pre športovcov máme takéto Gatorade Cooler, ktoré sú s príchuťou maliny a sú výborným doplnkom pre aktívnych športovcov. Pre týmy alebo kluby, ktoré potrebujú počas zápasu zarobiť väčšie množstvo nápoja, máme v ponuke tento Gatorade Powder, ktorý máme v príchuti v citrón alebo pomaranč. Je to 350 gramové balenie, z ktorého môžete pripraviť až 5 litrov ochuteného nápoja. Posledným doplnkom, ktorý je vhodný pre každého športovca a využije ho aj nešportovec, je tento Gatorade Uterák. Rozmery 50x100 cm a určite ho využije každý z nás. Takže my sa veľmi tešíme, že sme otvorili spoluprácu s touto veľkou svetovou značkou a dúfame, že aj vy budete radi a tieto produkty budú vašim skorým doplnkom počas všetkých tréningov alebo zápasov. Ahojte!